No počkaj. Požičaj mu, či sú meké, vieš? Chceš požičať kudlu? Pohode. Tu máš kudlu. Ale mám Počkaj mu, na syra. No. Tu máš kudlu. Sú? Nepotrebuješ. Sú? Daj mi ho, či je spravený, daj mi ho. Nie, daj ho pikný, dojde ho do piče. Ja musím za tu dať. Počkaj mi tú kudlu do piče tu. Nie. Páči sa mi tá myšlienka od skupiny Hej, Lucie, veľký hit. Je to ono. Ešte není. Ešte není, čo? To musím rád, kurva. 10 minút. Jebe, že to hasíme, boha. Ale však dá sa to tak, že 10 minút ešte. Tak to tam dá ešte na 10 minút. Piču, počkaj, to tam pičuje. Ukáž to do piče. Ale piču, nie sú. Govado, že to máš surové, boha. To tam pičuje, to piče. Predtým boli aké, kurva. Počkaj, daj na tomto ti tú hovazinu, ja naklepem, počkaj, uvidíš, my sa potom pozrieme. Piče, jediné šťastie, že som prišiel, kurva. Dá to ešte, kurva. Všetko to máš surové, boha. Milan. Má pravdu, ešte 10 minút to tam je. Minimálne, musíme dať niečo. Ja neviem, aký to Niečo, bol ja. tak prepadla A poľka. pičo, ty sa nám tu dám dal ten kameň, ty kokot. Čo sme telci, alebo čo ste telci? Koľko to nie je kameň. To není kameň. To máš, toto tam, tu máš trojnožku. Tu si nám dal knižku, akú si Nie, nám dá. zapísal niečo. Tu máš, aha, trojnožku minú. 4. marca, ale rozlepíte oči, tak Hej, začnete hej, oslavovať svoj deň, lebo jedno, už len Je to leták, ty Ale- kokos. Bo, ale tak môže dať do píče, No, tak, to máš, kurva, to ty si je. dal všetko. To už nespravíš, ty kokos. Ale, pravíš všetko, kurva, no, práve všetko. Ja sa idem baliť tiež, alebo že tma. Hovorím, pokiaľ nie je tu, ešte to je pol všetko, mesiaca, ale je súdový deň. Hej, kopec rečí miňa. Nie, to je naj... Hej. Kurva, toto dá deň, každý, kurva, toto dá. Odporúčim. Odporúčime. To už bolo zbytečné tie zemiaky robiť, pravda. To bolo zbytečné úplne, no. Bolo to všetko dobre spravené, to už bolo zbytečné. To bol pokazený večer dneska už. No? Dám ti takúto hlavu, hej. Ulahej. Ešte šťastie, že na budúci rok je, tento rok je Mikuláša. Mino, Priateľ. Mino, už si nemal tie zemiaky dávať. Nie, ty sa mal... Ne, to si už robil chybu. Chyba nebola, len chyba. Ale... Ale nebola pripálená. Až bolo dobre, dá som si ochutnať. Slovenský. Dáždový. Hej. To má vlastne. Ja. Je to vetový. A slovenské mamičky, pekných synov máte, Pičo, vlastne vychovali ste ich, Dojte Na vojnu ich dáte. na vojnu ste ich, na vojnu ich dáte, na vojnu ich dáte, aj toto ptáčatko. Na vojnu ich dáte, ako to ptáčatko. Ty moje zemiačky, bramborové, kurva. To musí byť, kurva. Dostal sa To do dá, piče.